Ahojte kamaráti, tak konečne nám popršalo po tých veľkých teplotách, tak sme sa vybehli pozrieť do hory. No uvidíme, či sa čosi podarí, či konečne začne tá zver chodiť von, alebo sa ešte nebude chcieť. Tak ak by vás toto video zaujímalo, tak si určite pozrite. Čaute. Mali sme tu menšiu návštevu, zajaček si tu pekne chrumkal, tak si pozrite, jak si chrumká, a ja sa idem pooberať od tých jeleníc, lebo ma tu idú zožrať a ovada to ani nevrajím, doštípaný som jak pes. Tak zatím. Pozri na ňu. Celé ruky mám. Všade sú. A vy ich milujete však? Myslím si, že aj. Ale za to je tu pekne. Neviem, či to bude vidieť na tom videu, ale prší. Konečne. Hádam, to bude vidno. Uvidíme. A toto je to miesto, kde sa mi podarilo odfotiť tú vevericu. Ako je ten hríb. Vám to tu hodím do videa. Povedzte, či sa páči alebo nie. Teda napíšte, asi nepoviete, ale však chápeme. Zaujímavé je,
že čo sa pustí takto do toho mraveniska. Od medvedia som tu stopy nevidel ani nič. A myslím si, že to ani není. Skúste povedať čo. Dáme sem fotopasu, uvidíme. Bo pod chvíľku je rozhrabané to mravenisko. No nič ľudkovia, dnes to nebolo nič extra. Jeden jeleň pod diaľnicou, čo už bude asi aj počuť vo videu. Jeden zajac, ale máme prechádzku za sebou. Tak užívajte večer a ak by sa vám náhodou video páčilo, môžete mi zanechať nejaký komentár alebo like, zdieľanie a tak ďalej. Vidíme sa pri ďalšom. Čaute.